Pokiaľ si budeme rozprávať o podnebí a počasí Európy, na úvod by sme si mohli zopakovať, čo to je podnebie a čo to je počasie. Podnebie je dlhodobý stav ovzdušia alebo atmosféry na určitom území. Počasie je krátkodobý stav ovzdušia na určitom území. Počasím a podnebím sa zaoberajú meteorológovia na meteorologických staniciach. Prvky, ktoré sa skúmajú pri počasí a ktoré nás zaujímajú ako ľudí, sú najmä zrážky a teplota. Podnebie ovplyvňujú určité klimatické činitele. Podnebie Európy ovplyvňujú tieto klimatické činitele. Geografická šírka, vzdialenosť od oceánu, morský prúd, nadmorská výška, postavenie pohorí a prúdenie vetra. Geografická šírka sa najviac pričinila o to, že na území Európy sa vytvorili 3 klimatické pásma. Studené, ktoré zaberá najsevernejšie časti Európy a ostrovy v Severnom ľadovom oceáne. Mierne, leží v ňom veľká časť Európy. A subtropické, je to juh Európy a oblasť Stredozemného mora. Takže na tejto mape si môžeme ukázať, o čom sme si práve rozprávali. Studené pásmo je to sever Európy, kam patrí časť ostrova Island, časť škandinávskeho poloostrova a potom sú to ostrovy v Severnom ľadovom oceáne a severná časť Ruska. V miernom pásme hovorili sme si, že je najväčšie a zaberá najväčšiu časť Európy, kam patrí napríklad škandinávsky poloostrov, britské ostrovy, veľká časť strednej Európy, západnej Európy. A vo vnútrozemí veľká časť východnej Európy. Subtropické pásmo zasahuje juh Európy, kam patrí napríklad Pyrenejský poloostrov, Apeninský poloostrov, Balkánsky poloostrov, plus ostrovy v Stredozemnom mori. Kréta, Sicília, Sardínia. Ďalším činiteľom, ktorý sa výrazne podieľa na podnebí Európy, je vzdialenosť od Atlantického oceánu. Tento činiteľ vplýva na podnebie najmä v miernom pásme a v dôsledku toho sa nám vytvorili 3 klimatické oblasti. A to oblasť oceánska, prechodná a pevninová. Znova si pozrieme mapu. Červenou máme ohraničené mierne pásmo. Jednotka nám predstavuje oceánsku oblasť, kam patria britské ostrovy, časť Francúzska, časť Škandinávie. Do prechodnej oblasti patrí veľká časť strednej Európy a do pevninovej oblasti patrí východná Európa. Čím sa tieto 3 oblasti od seba odlišujú? Oceánska oblasť sa vyznačuje dostatočným množstvom zrážok po celý rok a miernymi teplotami v lete i zime. Prečo je tomu tak? Počas leta sa skôr ohreje pevnina a oceán ostáva chladnejší. Preto letá budú miernejšie. Keď prúdi vzduch od oceánu, ten ochladzuje pevninu a preto sú tie letá miernejšie. Naopak je to v zime, kedy pevnina skôr vychladne, oceán nakumulované teplo si drží a otepluje priľahlú časť pevniny. Prechodná oblasť. V tejto oblasti má ešte vplyv oceán, ale už je menej zrážok a zrážok ubúda smerom na východ. Veľké rozdiely alebo väčšie rozdiely sú už medzi letom a zimou. Letá v tejto oblasti bývajú teplejšie a suchšie, zimy bývajú mrazivejšie a často sneží. Pevninová oblasť, tá bude mať zrážok najmenej, pretože sa nemajú kde vytvárať. Letá sú teplé a suché a zimy budú mrazivé a častokrát v nich sneží. Morský prúd je ďalším činiteľom, ktorý výrazne ovplyvňuje podnebie Európy, a to najmä v oceánskej oblasti. Názov tohto prúdu, ako vidíte, je to severoatlantický teplý morský prúd. Je to časť golfského prúdu, ktorý vzniká v Atlantiku v oblasti Karibského mora. Otepluje pobrežie a okrajové časti oceánu nezamrzajú až do Barencovho mora.
Má to veľký vplyv pre tieto oblasti, najmä z hľadiska rybolovu a dopravy. Znova tu máme mapku. Červenou je vyznačený teplý prúd, ktorý ovplyvňuje najmä pobrežie Škandinávie, čiže Nórska, a zasahuje v podstate až do Barencovho mora, kam sa môžu dostať lode aj počas zimy. Ďalším činiteľom, ktorý ovplyvňuje podnebie v Európe, je nadmorská výška. Tento činiteľ ovplyvňuje podnebie najmä v pohoriach, kde so stúpajúcou nadmorskou výškou sa mení teplota. To vidíme na tejto šípke, kde v nížinách je priemerná ročná teplota okolo 20 stupňov, na najvyšších častiach pohorí okolo 5 stupňov, v pohoriach, v niektorých vyšších pohoriach to býva aj nižšie. Mení sa takisto aj množstvo zrážok. Nížiny bývajú častokrát bez zrážok, kde priemerný ročný úhrn zrážok je okolo 500 mm a v najvyšších častiach dosahuje až 2000 mm, čo zaznačuje znova ten mráčik. Na nížinách menej zrážok, vo vyšších pohoriach viac zrážok. Sú to zrážky, vo vyšších pohoriach sú to zrážky väčšinou vo forme snehu. Ďalší činiteľ, ktorý výrazne ovplyvní podnebie, je postavenie pohorí a prúdenie vetra. Vysoké pohoria zachytávajú veľké množstvo zrážok, ktoré sa dostávajú na územie Európy od Atlantického oceánu a tie k nám prinášajú západné vetry. V miernom pásme je smer teda tých vetrov prevládajúcich zo západu a ako sa pozrieme na ďalší obrázok, máme vysoké pohorie, Atlantický oceán, vytvoria sa nad ním zrážky, ktoré západné vetry prinesú na pevninu. Vysoké pohorie zachytí tento veľký mrak, vyprší sa na náveternej strane a záveterné strany ostávajú bez zrážok.